Tak dneska sme si pozvali pána doktora Sedľaka, ktorý je vedecký pracovník a okrem toho spolupracuje s viacerými športovcami, ktorým sa nevenuje len kvôli tomu, aby chudli, ale aj kvôli tomu, aby naberali aktívnu svalovú hmotu. K tomu by som povedal, že Milan Sedľak absolvoval doktorantské štúdium vo Fínsku, kde sa výrazným spôsobom zaoberal aj svalovým tkanivom. Je to jediný asi človek, čo ja osobne poznám, ktorý má reálnu tú skúsenosť, aj praktickú, vlastne aj so samotnou histológiou svalového tkaniva. No, takže by sme sa dneska povenovali proteosyntéze. Nebudeme sa baviť tréningu, ale skôr z hľadiska možno stravy, z hľadiska doplnkov výživy. Tak keby som tak začal, že športovec docvičí, skončí silový tréning, čo je priorita, ako to vlastne celé funguje, že začnú tie svaly rásť alebo nezačnú rásť, čo treba spraviť pre to? To je veľmi dobrá otázka, ale zároveň veľmi zložitá otázka, takže keby sme na to mali jednoducho povedať, ty ako odborník tiež vieš, že v podstate v tom, máme si tak, že trénoval v posilňovni silový tréning, tak vyčerpal nejakú energiu, nejaký glykogén, takže musí doplniť strave aj takéto veci. Ale ak sa máme baviť o tom, že prečo po tréningu sval rastie, no jednoducho najčastejšie preto, lebo ten silový tréning alebo iné zaťaženie spôsobili možno nejaké preťaženie tej svalovej bunky, možno nejaké mikrotraumy vnútri tej bunky, že sa poškodili aktíny, myoziny niektoré a bunka si to chce zreparovať a je natoľko inteligentná, že si to zreparuje tak, že si dorobí ako keby do zásoby, že o niečo zhrubne, aby bola pripravená na ďalší takýto stres, čo je môže byť posilňovanie alebo nejaký pliometrický tréning a tak ďalej. Takže to je to prečo. A ona má na to nejaké zásoby? Má niečo, odkiaľ by si mohla teda zobrať ten náhradné diely? To je to, že vlastne na rozdiel od tuku a sacharidov, čo máme vo forme nejakých kvapoček tukových vnútri svalovej bunky alebo glykogénových zásob v svalovej bunke, svalová bunka nemá veľké zásoby aminokyselín, čiže je dosť odkázaná na to, čo sa nachádza v krvi, ale aj v tej krvi tie zásoby aminokyselín nie sú veľké. Čiže je dosť odkázaná na to, čo príde v strave v konečnom dôsledku, dlhodobého hľadiska. Takže primárna vec je asi nejaká strava. Áno. V podstate na regeneráciu, keď to tak poviem, poškodených bielkovín a obnovu týchto bielkovinových štruktúr v bunke je potrebné príjmať aminokyseliny zo stravy, aby to mohlo dlhodobo bežať a regenerovať sa. Nejaké zásoby sú, ale nestačilo to by to určite na nejaké, keď to tak poviem, opakované tréningy v priebehu dňa, aby človek bol hladný a dokázal. Je nejaký čas, čo by sme nemali prešvihnúť, že do akej, tak ako je to, neviem, zobnulo svalo, glykogénu, že máme tam určitý čas, keď je tá bunka citlivejšia, alebo či glukóza, máme to aj v súvislosti so svalovou bunkou. Pýtam sa tak, že niekto, či keď skončí niekto silový tréning a napríklad nechutí mu až tak jesť a ten tráviací tráv možno žalúdok má trochu citlivejší, že či môže pať, OK, že najem sa za 2 hodiny. To je taká zaujímavá momentálna debata aj vo vedeckej obci zahraničnej, keď tak poviem, že niektorí tvrdia, že máme v podstate až 24-hodinové okno a tá bunka proste bude čakať na ten prídel aminokyselín, tých bielkovín zo stravy a keď to tam príde, tak celé tie veci, tie mechanizmy sa spustia bez nejakého zníženia, ako to je napríklad v prípade toho glykogénu. Na druhej strane tie odporúčania od tých istých ľudí, ktorí toto tvrdia, do praxe sú také, že čím najskôr po tréningu je dobre prijať bielkovinu alebo aminokyseliny, ideálne vo forme roztoku, teda nejakého proteínového nápoja, šejka alebo čokoľvek namiešaného. Bo vtedy tá regenerácia sa spustí hneď. A má to si myslím svoj praktický význam v mysle, ak sú tie napríklad dvojfázové tréningy do dňa, že keby som ja čakal s tou regeneráciou po prvej fáze a nejedol níže, alebo a išiel o 3 hodiny na ďalšiu fázu, tak celé to oddialuje. Dobre, tak skúsme teraz najprv povedať, že z akých zdrojov teda mala tá bielkovina pochádzať? Z hľadiska možno nejaké optimálne reparácie?
Vieme, že sú medzi nami vegáni, vegetáriani a žijú, takže máme určite aj možnosť vyberať z rastlinných zdrojov, ale čo sa týka športovcov a hlavne takých, ktorí chcú budovať svalovú hmotu, tak bola to urobená jedna pekná taká metaanalýza, teda výber z tých najlepších vedeckých prác a tá ukázala, že živočíšne bielkoviny, proteíny sú efektívnejšie ako potréningový zdroj alebo nápoj v porovnaní s rastlinnými. Tam porovnávali konkrétne mlieko, srvátkový proteín a sojový proteín. No a tie prírastky pri mlieku a srvátkovom boli v podstate dvojnásobné, čo sa týka svalovej hmoty, po nejakom období v priemere 10 týždňov tréningu, keď porovnávali so sojovým proteínom, to je dosť veľa, a ešte boli o mnoho vyššie, keď to porovnávali len s rovnakým množstvom sacharidov, nejakého maltodextrínu. Čiže nie je to len o energii, naozaj to telo rastie s tým, že my mu dáme stavebné látky, a to sú v tomto prípade bielkoviny alebo aminokyseliny teda. Vedel by si aspoň načrtnúť, že čomu to pripisujú, nejakému aminokyselinovému spektru, alebo čím to spôsobuje? Dobre, hovoríš, je to tým, že tie mliečne bielkoviny a živočíšne bielkoviny majú vyšší podiel v podstate, alebo pomer zastúpenie leucínu, alebo tých vetvených BCAA v podstate. A tie sa považujú za tie také, jednak sú to signalizačné veci, aby tá bunka rastla, ale sú aj samozrejme stavebnou zložkou ľudských bielkovín, takže... Takže oni sú také spúšťače proteosyntézy? Presne tak. Ten leucín asi na to, aby sa spustila... Momentálne sa hlavne skúma ten leucín. Ja si myslím, že možno aj niektoré iné aminokyseliny sa v budúcnosti zistí, že sú takýmto signálom. Ale leucín jednoznačne, keď sa dá do bunky, tak sa rozbehne tá mašinéria tej tvorby bielkovín, čiže tá proteosyntéza sa rozbehne. Aj keď tam nie sú ostatné aminokyseliny, to je na tom svojím spôsobom úžasné. A na druhej strane je to limit, lebo síce rozbehneme mašinériu, ale keď tam nedáme tých ostatných 19 aminokyselín, z ktorých si naše telo tvorí bielkoviny, tak si neurobí nič. Dobre, teraz keď začne tak hypoteticky, takže, lebo ako stretávame sa s tým, že niekto okrem strvátkového proteínu neuznáva absolútne nič, do seba nič nedá. A možno niekto chce byť, by som bol trošku variabilnejší aj v tej svojej strave, že keby napríklad po tréningu si dal srvátkový proteín a potom napríklad v priebehu dňa alebo možno na večer, keby si dal nejaký iný, alebo možno nejaký konopný, že nemusí to byť úplne soj. No, jedna vec, čo je možno aj to, že veľa tých prác sa zaoberá vlastne len sojou, hej, že, ale nezaoberajú sa tým, že, ja viem, že by sa tá soja mohla nakombinovať s nejakým rýžovým proteínom, ale tá komplementarita tých aminokyselín by sa možno mohla vyrovnať. V podstate aj preto sa robia niektoré proteíny, ktoré sa obohacujú napríklad oleucín, aby sa to spektrum zlepšilo. A určite mal som klientov, ktorí nechceli mliečne bielkoviny, či mali aj napríklad alergiu na mliečnú bielkovinu, tak fungovali na rastlinných proteínoch. Takže to... sú také, čo sú obohatené o leucín? To môže byť odkaz pre niektorých našich poslucháčov, ktorí tie živočíšne až tak nemajú. Áno, ale dva týždne dozadu som skúšal nájsť a pamätal som si, že som videl niekde produkt rastlinný, ktorý bol obohatený, ale našiel som vždy len o glutamín obohatený, nie o leucín. Ale... Priznám sa, že teraz neviem konkrétny produkt povedať, ktorý je, ale už len tým, že sa vlastne nakombinuje, ja neviem, rýžový s konopným alebo konopný s nejakým iným, tak to spektrum sa pomerne vyrovnáva. Ale stále je tam o niečo menej toho leucínu ako v tej srvátke. Tá srvátka je, bohužiaľ, alebo našťastie pre niektorých, naozaj bohatá na leucín, alebo na vetvené aminokyseliny, tam je v podstate 100 gramov, 2,5 gramov. Toho leucínu, čo je v podstate taká dávka, ako dostaneme z jednej tablety BCA. Keď dáme 20 gramov srvátkovej bielkoviny, tak vtedy tam máme 100 gramov v jednej dávke 20 gramov. Otázne je ešte to, že čo by sa vlastne stalo, keby sme, alebo väčšinou porovnávajú, keby tú istú dávku soja a srvátka, keby sme dali napríklad 1,5 násobok dávky toho z proteínu. Že by sa tam ten leucín nedorovnal. No, toto je veľmi dobrá otázka, na ktorú ti neviem odpovedať, iba hypoteticky, že
Už potom tie jednotlivé aminokyseliny pri tom transporte do bunky svojím spôsobom by sa mohli nejako ovplyvňovať, ale to, že by som si dal 40 alebo 50 gramov toho konopného a tým pádom by som mal 2 gramy leucínu, tak by to mohlo fungovať. Otázka je, že je to ten nadbytok aminokyselín, trochu zbytočne veľa aminokyselín, ktoré zase tiež nie je úplne ideálne dávať naraz v takých dávkach, ale tak. Keď sme pri tej dávke, tak tá dávka jednorazová je koľko teda po tom silovom tréningu, aby si to naši posluchači vedeli? Takže koľko je, ako poďme, že koľko je optimum, že koľko už je zbytočne veľa a koľko zase málo? Či sa to dá? Tie odporúčania vznikli vždy z tých štúdií vedeckých, keď oni dávali rôzne dávky, ukázalo sa, že keď dajú priemernému chlapovi, ktorý má 75 kg, čo 70, dajú mu 20 až 25 gramov bielkoviny, servátkovej, tak tá proteosyntéza beží určitou rýchlosťou, keď to tak poviem, no a pri vyššej dávke sa tá rýchlosť tej proteosyntézy nezvyšuje, preto vlastne to odporúčanie ostalo, že jedzte 25 gramov. Okay. No, máme potom ľudí, ktorí sú naozaj, ja neviem, kulturisti, crossfiteri, ktorí sú veľkí chlapi s veľkou svalovou hmotou, tak tam ja osobne by som sa nebál z okolo 30-35 gramov. Nehovorím o ľuďoch, ktorí užívajú zakázané látky, ako sú anabolika, a tam tá rýchlosť proteosyntézy je ešte vyššia, čiže tých... Že tým to pomáha vlastne zužitkovať? V podstate oni to vedia zužitkovať, áno. Že nie je to otázka vstrebávania, ale skôr to možno... Ale samozrejme, že nie vedia robiť nejaké trojnásobné dávky, ale určite sú schopní, vzhľadom na tú svalovú hmotu, im 20 gramov môže byť v podstate málo, čiže tam možno 30. Ale nie je na to naozaj vedecký výskum, lebo málo kto robí tieto veci, že anabolika, podiel svalovej hmoty, koľko presne. Takže keď si povieme, že medzi tými 25 až 40 gramami u väčšieho chlapa, tak to by malo byť takéto optimum. Že veľa takých iba empirických, že nie sú... Áno. Potom to, že vyššie dávky sú naozaj viac menej empirické skúsenosti, za ktorými je nejaká logika, že ja som veľký chlap, potrebujem viacej väčšiu dávku. Ty si pamätáš ešte asi však tú éru, však tu sme mali možno nejakých 15 rokov, tínejč, keď sa jedli pomaly na kila tvarovi, keď si nezjedol 10 vajec denne, tak si nemohol byť kulturista, pol kila mesa, všetko strašne na bielkovin. Dobre, hovoríš, tá jednorazová dávka, fajn. A otázka znie, že ako často? Ako často má význam a možno, že či to nejakým spôsobom už potom nebude niečo brzdiť, keď by toho bolo zase moc? Čo otázka, ja si myslím, že sa to trochu zmenilo, že už to asi nie je tak, že tak veľa tých bielkovin tí ľudia jedia ako kedysi, toľko tvarov. Poďme k tomu, že ako často a v podstate to odporúčanie je, že aspoň 3-krát do dňa by si mal zjesť cca tých 25 gramov bielkovín. Napríklad, poviem, že raňajky, obed a večeru, to mi dá v sumáre 75 gramov. To je u 75-kilového chlapa 1 gram a to je to minimum, na ktorom ten športovec by mal bez problémov fungovať. Ale to je také minimum odporúčané. To maximum je niekde medzi okolo 2 až 2,5 gramu na kilogram. To optimum v priemere je okolo 1,5 gramu na kilogram. Čiže keď 3-krát denne zjem okolo 30 gramov bielkovín v jedle, tak som tam, kde by som mal byť. Ale to nie je to, že chcem naozaj maximalizovať asi proteosyntézu a naraz svalovej hmoty. To je... Áno, je to také, že by som povedal pre športovca v štandardnom tréningu dávka, ktorá mu bude bohato stačiť. Taký futbalista? Napríklad. Okay. Ak je to ale človek, ktorý naozaj chce budovať svalovú hmotu, tak tá dávka je možno k tým 2 gramom na kilogram a tam už potom, preto sa je aj možno častejšie. K tomu by som len povedal, že boli štúdie, alebo jedna taká pekná, ktorá porovnávala, že jedenie len v veľkej dávke raz, alebo jedenie 3-krát denne, alebo jedenie skoro každú hodinu. No a tam sa ukázalo, že síce jedenie každú hodinu naozaj zvyšuje proteosyntézu, ale zároveň zvyšuje odburávanie tých bielkovín. Lebo telo vlastne pochopí, že má stále zásobu v krvi aminokyselín, tak začne prebudovávať sval veľmi efekt ako rýchlo, alebo vo veľkom rozsahu.
Tým pádom, keď sa to nakoniec zobralo, že pomer toho odburávania a tvorby, tak najefektívnejšie sa ukázalo jesť také každé 2-3 hodiny. Čiže ani nie príliš často, ani nie naopak, že len raz, dvakrát. To znamená, že tým pádom zabezpečujeme dávku proteínu nejakých 4-5 krát za deň a keby to bolo nejakých tých 25, dáme tomu 30 gramov, tak to máme nejakých 150 gramov, čo 75 kg človeka je v podstate 20. Sme tam, kde by sme mali sme byť. Tam, kde by sme mali. Čiže u tých mladých športovcov, ktorí sú napríklad, oni často majú, keď robia so mnou druhú večeru, napríklad ten tvaroh nejak ešte, aby sa zabezpečilo to, že naozaj mám dostatočné, že to nie je len okolo toho 1 gramu, ale by to mali trošku vyššie. Ale naozaj v prirodzene v strave, ak tam je obsiahnutá nejaké mliečne výrobky, meso, vajcia, tak nie je problém v podstate pre športovca, aby denne prijal, keď je 3 až 5 krát denne, aby prijal to, čo by mal mať. Takže zbytočne netreba sa predať bielkovinami. Bavíme sa o tom, že niekto zje 300 gramový steak. 300 gramový steak to je nejaký koľko, skoro 60 gramov proteínov, a to sú len pri mese, to sú tam aj prílohy a tak ďalej. Že toto vlastne, to má aký význam zjesť 300 gramový steak. Už keď sme to, že to meso sa dostane do tráviaceho traktu a je proste v nejakom tenkom čreve, že koľko sa strebe, koľko ide von a z toho, čo sa dostane do krvi, koľko reálne sa ešte vyúštiva. Takže to znamená, že keby sme chceli zase taký odkaz možno rodičom, ktorí majú doma puberťaka a on povie, že chodí do školy do jedálne na obed a síce majú meso, ale že mu to je málo, tak v podstate to akurát nie. Ak je to 15-16 ročný chalan a dajú mu 100 gramové meso, takže mu to môže byť reálne v podstate trošku je málo, možno že by potreboval 150 gramov. Ale dajú 120 v surovom stave, dobre, čakaj, ak má 100 v tom uvarenom, že... A plus ešte nejaké proteíny zo zemiakov minimálne, alebo z tej prílohy z rýže, že... Dobre, sú rastliny, okej, okay, ale tiež sú. Sú, samozrejme, sú. Čiže treba to k tomu vlastne prírať. Áno, to, ono to sa nezdá, ale tam možno 1/3 v tom jedle sú bielkoviny z tých príloh a tak ďalej, takže určite, že je to zdroj. No a to znamená, keď si vieš o tej štúdii hral, že bola tam jedna skupina, ktorá prijímala raz za deň, hej? To bola tak... taká laboratórna štúdia, čiže im dali jednu veľkú dávku. Uh-huh. Niečo podobné ako teraz robia všetci tí paleo a pravegy ľudia, alebo takí, ktorí jedia proste raz za deň. A tam to dopadlo ako? No tam práve, že keď to bolo už raz za deň, tak aj proteosyntéza, aj odburávanie boli utlmené, lebo to telo pochopilo, že ja musím šetriť, tak po nejakom čase vlastne, keď do bunky neprídu živiny, ako bielkoviny, sacharidy, tak ona sa prepne do režimu šetriaceho v podstate. Tým pádom zniží aj tvorbu, aj odburávanie, aby hospodárala s energiou racionálne. Naopak, opak bol, keď jedli často, tak vtedy tá bunka sa rozdivočila, keď to tak poviem, a začala aj odburávať, aj tvoriť, lebo si to mohla dovoliť. Energia stále tiekla, tepli živiny stále do nej. Takže ak je niekto na ketogéne strave, alebo low carb, alebo proste nejaký paleo a chce, aby mu aj tie svaly rástli, tak minimálne tie proteíny by mal asi prijímať častejšie ako raz za deň. Ak do toho je fyzicky aktívny, ja si myslím, že áno. Bola taká debata, že v podstate, zase keď sa vrátim trošku do minulosti, tak narast teda svalové hmoty sa odporúčali gainery, to znamená tých 25% proteínu a zvyšujú body sacharidy a ešte aj nejaké tuky. A z tej literatúry teraz tak ukazuje, že možno tie sacharidy až tak veľmi tak ani netreba, pokiaľ on má len silový tréning, že nemá nejaký iný vysokový intenzívny tréning. Má s tým nejaké skúsenosti? Že keby chcel, že OK, že by to bol športovec, ktorému nezáleží na tom, na nejakom extra výkone, ale skôr mu záleží na tom, aby mal teda svaly, aby mal toho tuku proste menej, aby nemal nejaký prebytok energie. Tak vtedy sa práve odporúča naozaj len tá bielkovinová suplementácia bez sacharidov. Takže nejaký hydrolizátor, ale čo najviac percent proteínu, napríklad, áno. Aby tam neboli nejaké proste. Lebo my vieme, že naozaj ten sval rastie po tých proteínoch, po tých bielkovinách, nie po sacharidoch. Tie sacharidy sú skôr na to, aby doplnili, ja neviem, vyčerpanie svalový glykogén a energiu a tak ďalej. Čiže má to význam vo väčšine športov, alebo s ľuďmi, ktorí robím ty, alebo ja, ako sú futbalisti, hokejisti, tenisti,
tam áno. Ale ak je to človek, ktorý sa pripravuje napríklad na nejakú súťaž a redukuje, áno, tak tam vieme, že veľmi efektívne fungujú aj proteíny bez sacharidov na tvorbu svalovej hmoty. A okay. Zároveň, pardon, odburávanie tukovej hmoty. Dobre, to sú proteíny, takže aj v podstate doplnkov dá sa vybrať rôzne srvátkové, ako si spomínal. Aký význam v tomto má užívanie nejakých izolovaných aminokyselín? Neviem, ako glutamín, alebo BCAAčka, nie sú úplne izolované, ale tam, je tam tá trojkombinácia. Nie som veľký zastanca užívania izolovaných aminokyselín, lebo už keď sa dá nejaká aminokyselina vo veľkej dávke, ona je možno súťaží s nejakou inou aminokyselinou na to, aby prešla napríklad do mozgu a tak ďalej. A to môže v podstate nedopadnúť dobre. Čo sa týka BCA, to by som povedal, že je teraz veľká moda to užívať aj vo vysokých dávkach, ja neviem, x tablet denne. No, ja som videl, neviem, či nie 70 gramov dávku.